Nachádzame sa na salóne elektromobilov v Martine pri OC Tulip. Máme tu aktuálne 33 vozidiel, ktoré si ľudia môžu pozrieť buď ako statickú výstavu alebo na testovacie jazdy. Sme tu prvýkrát, takže pre nás taká novinka. Ja som vlastne nebol na žiadnom predošlom, ale som naozaj veľmi milo prekvapený. Sme tu druhýkrát, druhý rok a obom sa nám veľmi páči, pretože širšia ponuka aut a máme za sebou aj na chlapcovo želanie už prvú testovaciu jazdu. Tesla to bolo vlastne to posledné, čo som chcel vidieť a celkom som príjemne prekvapený z tohto auta. Keď to porovnám s bežnými autami, tak musím povedať, že určite by som si nové auto nekupoval spaľovacie. A mali sme vlastne pred chvíľou možnosť povoziť sa na novom Hyundai. Tá akcelerácia bola naozaj veľmi, to som nečakal, hej. Prekvapilo ma, že na to, že tak je veľmi veľká, tak som nemal vôbec pocit, že niečo mohutné šoférujem, takže veľmi príjemne sa ovládala, veľmi dobré auto. Skúšal som Nissan túto za nami, čo je. Potom Kia EV6. A teraz konkrétne som sa bol prejsť na tomto Renault 5. Akože akcelerácia veľmi dobrá, na malé auto 110 kW, svižné auto, dobre to ide. V sobotu okrem testovacích jazd a možnosti nahľadu do vozidiel boli aj odborné prednášky.